Ahoj, ja som Dušan. Prvá dôležitá informácia, ktorú vám chcem povedať, že od včera máme v predaji tieto krásne knihomolské trička, takže keď si chcete spraviť radosť ešte počas leta, alebo chcete potešiť niekoho iného, tak na Martinus.cz nájdete nové knihomolské trika. Druhá zásadná informácia je, že dneska, ale tento víkend začína najprestížnejšia futbalová európska súťaž Premier League, v podstate svetová, do ktorej pre touto sezónou prišlo viacero nových osobností, niektoré sa tam vrátili a jedna z tých nových osobností je Zlatan Ibrahimović. A jeho knižka je niečo, čo by som vám chcel doporučiť tento mesiac. Kniha Ja som Zlatan Ibrahimović vyšla v Česku už v roku 2014, vydalo to nakladatelství Host a napísal to švédsky autor David Lagercrantz, ktorý okrem iného napísal aj pokračovanie Milenia, čiže je to také prepojenie na švédsku tematiku. Zlatan Ibrahimović. Ak ste o tomto futbalistovi počuli, tak sa k vám asi dostalo, že je to veľmi arogantný, nafoukaný flowtek, by sa dalo povedať. A napriek tomu si myslím, že je z tejto knihe veľa informácií, z ktorých sa dá čerpať a z ktorých si môžete niečo zobrať. Že to je veľmi úprimná spoveď jednoho, dá sa povedať, že citlivého chalana, ktorý si veľmi išiel za svojím snom, ktorý vyrastal v dosť zložitých až, dá sa povedať, takých katastrofálnych podmienkach. Vlastne je to decko imigrantov, ktorí prišli z bývalej Juhoslávie do Švédska. Čiže vôbec to nemali jednoduché a to sa asi dosť výrazne podpísalo na jeho osobnosti. Takže netreba ho súdiť iba zvonku, ale skutočne si treba ten príbeh prečítať a vybrať si z toho to, čo je na tomto zaujímavé. Ak aj nemáte radi futbal, alebo vám nič nehovorí, ale dá sa povedať, že pracujete s nejakým tímom alebo ste v nejakom kolektíve, tak tá kniha je veľmi inšpiratívna v tom, že sa dá pozrieť na to, ako tento človek pristupuje k svojim veciam, ako dokáže strhnúť celý kolektív, ako je lídrom, aký je úplne základný článok nejaké víťaznej mentality a v podstate v každom tíme, v ktorom fungoval v Európe a že ich nebolo málo, tak s tým tímom dosiahol výrazné úspechy. Ak ste futbalový fanúšik, tak si to musíte prečítať určite. Ak aj náhodou futbalový fanúšik nie ste, tak si myslím, že vám tá kniha má čo dať. Ja som Zlatan Ibrahimović.